Prisahám tu pred skvelými učiteľmi a najdrahšími študentmi Javorky, že túto prísahu a tieto záväzky budem podľa svojich síl a svedomia poriadne dodržiavať. Svojich študentov v tejto pozícii si budem rovnako ctiť ako vlastných kolegov a vďačne im ponúknem všetko potrebné, ako si to vyžiada nutnosť. Svojim študentom, aj kolegom našej školy, aj žiakom, ktorí sa slávnostne zaviazali prísahou, umožním, aby sa zúčastnili na už každoročnej akcii vážne? Javorka Student Night s horúcou novinkou. Vraj pobyt v škole počas celej noci. Svojím spôsobom konania zasvetím podľa potrieb a úžitku študentov a budem ich ochraňovať pred každou krivdou a bezprávím. To áno! Nech vojdem do akejkoľvek triedy, tak len s kľudom a úsilím pomôcť a prisahám, že zabezpečím, aby učitelia umožnili predbiehanie tretiakov na obedoch. Ave Javorke, ave mne.